Vianočný tábor pripravili pre deti z detských domovov dobrovoľníci z občianskeho združenia Minibodka z Ružomberka. Svoju prácu berú títo najmä mladí ľudia ako poslanie. Deťom s radosťou obetujú aj čas, ktorý by mohli stráviť s vlastnými rodinami. Na Škotovkách sa počas vianočných sviatkov stretli deti z detských domovov. Hlavnou myšlienkou bolo vyhľadávanie a spájanie súrodencov. Bežnou praxou sociálnych úradov je aj to, že deti rozdelia podľa veku. Pokiaľ je súrodencov viac, je problém umiestniť ich spoločne hlavne kvôli malému množstvu miest v centrách. Na súrodenectvo sa tak častokrát nepozerá a stáva sa, že deti sú aj na niekoľko rokov od seba odlúčené. V zariadení, ktorom som pracoval ako vychovateľ, k nám prišli traja súrodenci, tí najmenší. Od nich sme sa dozvedeli, že ešte majú teda nejakých 3 starších. Deti boli rodičom odobraté aj preto, že žili v hrozných podmienkach. 3 mladšie umiestnili v krízovom centre. Starší súrodenci išli do krízového zariadenia v Lučanci a v Banskej Bystrici. Všetci 6 sa stretli vďaka pomoci dobrých ľudí a aj vďaka Milanovi. My sú to už dá sa povedať, že minibodkárske deti. To, že ich vzali od rodičov a teraz žijú v detskom domove, všetci 6 berú ako vykúpenie. Domov k mame a otcovi by sa už za žiadnu cenu nevrátili. Sme žili v jednom dome, kde bola iba jedna izba, 10. Keď otco dostával peniaze, podporu a išiel hneď do krčmy a tam prepil všetko a potom niekedy sme ani nemali čo jesť. Horvátovci majú ešte jeden sen, nájsť svojich ďalších 2 súrodencov. Boli v detskom domove v Martine a v Košiciach, že? No a stade ich adoptovali. Počas vianočných sviatkov si tábor spolu s Horvátovcami užívalo ďalších 50 detí. Aj keď sú zatiaľ súrodenci častokrát rozdelení vo viacerých zariadeniach, v tábore majú možnosť lepšie sa spoznať a stráviť spoločne najkrajšie sviatky v roku. Z vianočného tábora súrodencov pre televíziu Joj Andrea Mužiková.